Ďalšie také nádherné povzbudenie je, že hneď prvý večer okolo 120 ľudí odišlo po výzve, po evangelizácii, kedy sme hovorili, prečo Pán Ježiš prišiel na túto zem a že dal za nás svoj život a keď ľudia boli vyzvaní, aby ho prijali do svojho života a ak to niekto neurobil, aby to urobil v živote, tak okolo 120 ľudí prišlo do poradenského stanu, kde sa im konkrétne osobne mohli venovať ľudia a dali svoj život Pánu Ježišovi a tak vďaka Bohu. Na to sa dá len povedať, že vďaka Bohu.